V dnešnom videu sa konečne pustíme do cyklov a vysvetlíme si cyklus while a do while, ako zapísať, ako ho použiť. Takže, čo je to vlastne cyklus? Cyklus je nejaká vec, ktorá sa stále opakuje dookola, keď chceme niečo zopakovať. Napríklad, chceme počítať do 10. Ako to urobíme? Urobíme to následovne. Spravíme si nejakú premenu, napríklad int x sa rovná 0. Alebo jednotke, aby sme išli od 1 po 10. Napíšeme si ten while spomínaný, dáme okruh zátvorky a potom dáme množinové. V okrúhlych zátvorkách je vlastne tá podmienka ako pri ife. Kým je tá podmienka splnená, tak dovtedy sa bude daný cyklus opakovať. Čiže kým je x menšie ako 11. Prečo ako 11? Lebo chceme rátať do 10. Takže, najskôr si vypíšeme dané x, že hodnota x. Dáme dvojbodku a plus x a po každom cykle chceme zvýšiť x o 1. Toto plus plus znamená, že sa zvýši daná premena x o 1. Čo sa vlastne stane? Keď spustíme, tak nám to naozaj ráta od 1 do 10. A na to sú vlastne cykly. Keď chceme niečo zopakovať, daný počet krát, dáme si podmienku, koľkokrát chceme niečo zopakovať, alebo si nejak nastavíme podľa niečoho. A potom v tele cyklu môžeme vykonať hocičo, hociaké výpisy, výpočty, ale musíme mať aj takúto premenu, ktorá to bude ako keby riadiť, aby nenastalo to, že toto tu mať nebudeme a potom to bude nekonečný cyklus a sa nám to zacyklí a potom nám zasekne počítač a čo potom. No, takže na toto je cyklus while a takto sa zapisuje. Potom máme ešte cyklus do while. Ten má podmienku na konci. To index sa nemusí vymazať, no znova si to napíšeme, sa rovná 1 a dáme znova, že x má byť menšie ako 11. X zase budeme zvyšovať o 1 a budeme vypisovať hodnota x je dvojbodka plus x. A urobilo sa to isté. Čiže, ale to som sa pomýlil. Je to vlastne to isté, ale teraz je vlastne... Je to to isté, ale nie je to to isté. Prečo? Lebo ten while, ten má podmienku na začiatku. Tam, keď podmienka nie je splnená, nie na začiatku, tak by sa toto nevykonalo. Tu, v do while, sa vykoná stále. Do while sa stále vykoná aspoň raz, lebo najskôr sa vykoná spraví do a potom sa kontroluje, či je splnená podmienka. Kebyže to spravím naopak, tak by sa to vykonalo len raz. Áno. Kebyže toto isté spravím vo while, tuto, že by som otočil túto podmienku, tak sa mi to nevykoná ani raz. Ani raz. Aj kebyže zadám sem to x++. Ani raz by sa mi to nevykonalo. Lebo najskôr sa skontroluje podmienka, potom sa to vykonáva. Toto vlastne je všetko, toto je ich zápis, toto je ich využitie. A potom ešte pri tej hre si ukážeme, ako to tam využiť v praxi a lepšie to pochopíte. Z tohto videa to bude na ne všetko. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, dajte odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ ahoj.